Zdravím všetkých peckačov a peckačky, moje meno je George a vítajte pri oficiálne prvom vlogu na tomto kanáli. Rozhodol som sa natočiť tento vlog pretože som sa nudil. Áno, hovoril som, tento vlog by mal byť pri dosiahnutí 100 odberov alebo pri 100 videu. Ale keďže som nemal čo točiť, tak som sa rozhodol natočiť vlog. O čom budem v tomto vlogu hovoriť? Určite to nebude mať asi takú kvalitu ako videokamerou, ktorú si plánujem kúpiť, takže natáčam webkamerou. No, takže prejdem k téme. Vybral som si tému, čo robím na YouTube. Takže som tu hlavne od toho, aby som zarábal peniaze, aby som si užíval všade a blbosť. Som tu hlavne od toho, aby som zabával divákov, vás, divákov, no a aby som vlastne zabil všetko svoj čas, cez ktorý sa nudím. Ak sa potím, ty vole. Čo tu robím? Takže môj názov nesie názov George Games TV, čo je v preklade George Hry TV. Hry pretože žiadny iný názov ma nenapadol. A áno, mám blbé vlasy, viem. Stoja mi, neviem, vždy si ich češem a vždy mi stoja gravitačné zákony. George Games TV pretože som sa rozhodol točiť hry. Lenže počasie ma napadlo, že mňa by bavilo točiť aj niečo iné. To jest napríklad skeče, napríklad parodie, napríklad vlogy, random vlogy a ešte všeličo iné. To samozrejme bude, ak bude kamera, ktorú si plánujem kúpiť, už to hovorím neviem po koľkýkrát. Tak, vidíte moju izbu, áno moju izbu, ktorá má rozmery asi tak 3x2 a tu mám takú mapu, vidíte, áno. Tu sme my, to nevidíte, a ja to len vás tady to vidím, ale to je jedno. Prvý vlog, ty kokso, to bude mať takú kvalitu, jak ošúpané zemiaky. Napíšte mi potom do komentov, akú tému by ste chceli do ďalšieho vlogu. Ešte som vám chcel povedať, že vlog budem točiť asi tak raz do 2 týždňov. To znamená, že dneska točím prvý vlog, na budúci týždeň vlog nebude a potom na ten ďalší by bol ďalší vlog. Čo mám hovoriť? Tento vlog bude asi krátky, pretože nemám žiadne ďalšie témy, ktoré by som hovoril. Plánujem robiť vlogy do takých 6 minút, max do 8. Neplánujem to ani krátke, ani dlhé, takže to máte akurát. Môžete vidieť anielika, ten ma stráži, ale nie, mám ho hlavne pretože tam je. Neviem prečo ho tam mám komentár. A môžete vidieť môj hrček, ktorý som spomínal vo videu. To je plast, nerozbil by sa. Včera som točil video Damnation, takže bude tam asi cez víkend. Vlog budem snažiť nahodiť dneska. Na začiatku ste sa mohli stretnúť s mojím kocurom a tým ste mali čest sa s ním spoznať. Jeho meno je Ron, ale taktiež má aj ďalšie 3 mená. Ja ho volám Ron, mama ho volá Ríško a oco ho volá Múrko, takže tým pádom má v hlave zmetok, ale reaguje na všetky mená, to vám poviem. Ale za to je dobrý. Je poslušný, poslúcha, no akurát pred natáčaním som tu niečo cítil. Budem to tu musieť preskúmať. Ak sa to leskne, ak sa to leskne, tak sorry, fakt sorry, ale proste svetlo, keby je slnko, otvorím žalúzie, otvorím žalúzie a je tu krásne, slnečno. Ale musím zapnúť žiarovku, jak taký Edison, to palilo. A musím to tu takto točiť, aby ma nikto nevidel z ulice, viete. I keď tam je nejaká záhrada. To je jedno. Takže to je asi všetko pre tento vlog. Snad sa vám páčil, snad som povedal všetko, čo som chcel. Ak nie, dám to do ďalšieho vlogu. Čaká ma dosť strihania, takže uvidím, ako to všetko bude. Ak sa vám páčilo, dajte like, napíšte nejaký koment a dajte odber, ak ste tu noví, budem strašne rád. Už nás je 79. To znamená, že ešte 21 peckačov a bude tam 100 večka, 100 eurovka, 100 koruna, 100 libra a tak. Áno, nazval som vás peckáči, pretože rozmyslel som tak, že dám nejaký názov mojim divákom, predsa len bolo by, neviem, volať vás tak, že diváci, odberatelia, tak som sa snažil vymyslieť nejaké meno. No lenže nechcel som zase opakovať po Selasím a tak som na to aj zabudol. No potom prišla doba zase, keď ma napadlo veľa vecí a tak som sa poradil s jedným človekom, ktorý mi povedal
peckači. Takže to už je fakt všetko, čo som vám chcel dnes povedať. Bol to prvý vlog, tak to prosím nejako ocenite. Mám trošku nervy, to potím sa jak bufol španielsky. Neviem, či také existuje. Nebudem vás zdržovať, choďte si zase po svojom, choďte sa učiť, choďte vyniesť smeti alebo niečo podobné. A uvidíme sa pri ďalšom videu alebo pri vlogu. Uvidíme, ako sa vám to bude páčiť. Takže na budúce. Čaute, palec!